Vítajte pri sledovaní 7. časti seriálu 360 stupňových leteckých videomáp s názvom Príbeh Hrona. V tejto časti budeme Hron sledovať od Slovenskej brány, kde sa ráz krajiny v okolí rieky výrazne zmení, až po Šárovce, ku ktorým sa viaže legenda o cisárovi Markovi Aureliovi. Pred vstupom vôd Hrona do Slovenskej brány sa rieka rozlúči s rýchlostnou cestou R1 Pribina, ktorá sa odkláňa vpravo a pokračuje k Nitre. V chránenej krajinej oblasti Štiavnické vrchy, ktorú vidíme po ľavej strane, zaberajú lesy 65% jej územia. Vo vyšších polohách prevládajú bučiny s jedľou, javorom a lipou. V tejto južnej časti majú prevahu porasty dubové. Upriamte teraz svoju pozornosť vpravo. Vidíme tam domy hronského Beňadika. Každoročne sa tu konajú spomienkové slávnosti bulharských partizánov, dni panovníka Rastislava či tradičný jesenný jarmok. Neprehliadnuteľnou dominantou obce je monumentálny opevnený benediktínsky kláštor s takmer tisícročnou históriou. Pri otočení obrazu vpravo vidíme za kláštorom ďalšiu dominantu obce, kostol svätého Egídia. Pri otočení ešte viac vpravo vidíme na horizonte najvyšší vrch pohronského Inovca, Veľký Inovec. V smere letu na pravom brehu Hrona sa pod nami objavuje zástavba miestnej časti hronského Beňadika Psiarov. Na ľavoboku dominuje skalná stena vrchu Krivín, nachádzajúca sa v rovnomennej prírodnej rezervácii. K Psiarom neodmysliteľne patria urbanské slávnosti spojené s degustáciou vína, konajúce sa pred malebnými vínnymi pivničkami, ktoré vidíme vpravo. Vody Hrona, aj naše lietadlo, sa približujú ku Kozárovciam. Prvý písomný záznam o existencii obce je z roku 1075, keď ju kráľ Gejza I. daroval opáctvu v hronskom Beňadiku. Obec sa vtedy spomína ako Vila Kuachy. Na pravej strane Hrona vidíme aj železničnú stanicu, ktorá je významným prekladiskom tovaru na trati Zvolen – Nové Zámky a začiatkom trate Kozárovce – Leopoldov. Andezitový lom naľavo ubral teda naozaj veľkú časť kopca. Železničná trať tu poza neho prechádza mostom ponad Hron k priemyselnej časti mesta Tlmače. Vľavo pred nami sa rozprestiera staršia časť mesta a na pravej strane tá mladšia s názvom Lipník. Bola vybudovaná v 50. rokoch 20. storočia po vzniku tunajšieho strojárenského podniku. Ten vyrába najmä kotle pre elektrárne a spaľovne. Vody Hrona sú v tomto úseku spomalené vodným dielom Veľké Kozmálovce, čím vznikli vhodné podmienky pre rybolov, vodné športy a kúpanie. Vpravo vidíme vrch Plešovica, na ktorý vedie rovnomenný náučný chodník. Stojí na ňom rozhľadňa s výhľadom na tekov a pri vhodnom počasí z nej vidno až Ostrihom. Vodná nádrž Veľké Kozmálovce bola vybudovaná najmä ako rezervoár chladiacej vody pre jadrovú elektráreň v Mochovciach. Tu vidíme pod pravým krídlom na horizonte. Koniec priehrady patrí Kozmálovciam, tým veľkým na ľavom brehu a malým na brehu pravom. Od miesta Hrádze majú vody Hrona k Dunaju ešte takmer 73 kilometrov. V obci Veľké Kozmálovce venujú mimoriadnu pozornosť zachovávaniu kultúrnych tradícií. Pôsobí v nej detský folklórny súbor Hronček, dospelácky folklórny súbor Hrončan spolu s mužskou speváckou skupinou Veselí chlapi svoje kvality predvádzajú v blízkom aj ďalekom okolí.
Za mestom Tlmače Hron slovenskou bránou definitívne opustil vrchovinový reliéf krajiny. Dostal sa na Hronskú Nivu, ktorá ho dovedie až do Dunajských vôd. Ostrou ľavotočivou zákrutou sa dostávame k ďalšej dvojici obcí rozdelených tokom rieky. Na pravej strane leží Nový Tekov a na ľavej Starý Tekov. V mieste dnešného mostu medzi obcami premávala v minulosti kompa. Preprava kompami bola na Hrone bežná, pretože premostení bolo málo. Pri pohľade dozadu vidíme na horizonte siluetu kozmálovských vrškov, cez ktoré vykukujú chladiace veže jadrovej elektrárne v Mochovciach. Otočením vpravo ešte zazrieme obrysy Štiavnických vrchov a tiež Hronské Kľačany, ďalšiu z obcí, ktorým rieka Hron prepožičala svoje meno. Pred nami už pozorujeme brehy rieky porastené mäkkým lužným lesom, ktorý tvoria hlavne mäkké listnaté dreviny, a to topoľ, vrba a jelša. Prelietame aj ponad početné štrkoviská, v ktorých po vyťažení štrkopieskov ostala voda, čím vznikli tyrkysovo-modré jazierka s možnosťou pre rybolov, vodné športy a kúpanie. Zvlnená krajina, napravo v smere toku Hrona, je Hronská pahorkatina. Jej mierny reliéf pokračuje až za horizont po rieku Žitava. Naše lietadlo práve prelieta vedľa Kalnice, miestnej časti obce Kalna nad Hronom. V nej sa za mostom vľavo nachádza múzeum druhej svetovej vojny Dom bojovej slávy, pred ktorým stojí tank s číslom 253, ktorý symbolizuje deň a mesiac oslobodenia obce v roku 1945. Kalna nad Hronom si za posledné storočia prešla neuveriteľným vývojom a z nie príliš významnej dediny sa postupne stala dôležitým strediskom okolia, ktoré v nejednom smere môže konkurovať aj menším mestám. Na ľavo boku vidíme obec Hornú Seč a za ňou okresné mesto a centrum Tekova Levice. Tie rozprávajú svoj príbeh už vyše 865 rokov. Pokračujeme v lete smerom na juh, pričom stále presne kopírujeme tok Hrona. V smere letu pri pravotočivej zákrute na riečnom kilometri 58 sa nám pod ľavým krídlom odkryla obec Dolná Seč. Život pri rieke je spojený aj s nepríjemnými udalosťami, ako sú napríklad povodne. Dolnú Seč zasiahla v roku 1960. Pod pravým krídlom sa nám zase odkryl Tekovský hrádok, ktorého dominantou je moderný reformovaný kostol. Pod obcou Tekovský hrádok križuje Hron železničná trať vedúca z Levíc do Štúrova. Na pravej strane vidíme aj cestu číslo 76, ktorá má rovnako cieľ v Štúrove. Pomalý, meandrujúci tok našej rieky nás privádza k ďalšej dvojici obcí na jej brehoch.
Na ľavom brehu to je národnostne aj nábožensky zmiešaná obec Vyšné nad Hronom s reformovaným kostolom, nad ktorým prelietame. Pri obci Turá vznikla na rieke skratka, ktorá navádza vody do malej vodnej elektrárne. Vo vodácky atraktívnom meandri sa nachádza niekoľko hatí, ktoré sú spestrením plavby. Na ľavom brehu je možnosť zakotviť lode a osviežiť sa kúpaním v rieke. Blížime sa k malej obci Žemliare vľavo. Miestny pamätník pripomína tragickú udalosť jej dejín. V roku 1947 boli tunajší obyvatelia násilne vysídlení do Čiech. Pôda v okolí Hrona je veľmi úrodná. Vidíme však veľmi rozsiahle polia poľnohospodárskych monokultúr, ktoré prispievajú k znižovaniu počtu a rozmanitosti živočíchov. Jedným z malých útočísk pre ne sa tak stávajú brehové porasty v bezprostrednej blízkosti rieky. Okolie Hrona je využívané k rôznym športovým aktivitám. Aj v týchto miestach po ľavom brehu vedie pohronská cyklomagistrála. Má dĺžku skoro 80 kilometrov a spája mesta Tlmače a Štúrovo. Blížime sa k ďalšiemu obľúbenému miestu vodákov, ku kempingu s príznačným názvom Vodník. Práve nám odtiaľ máva 6 farebných vodákov. Ahoj! Kvôli dinosaurom už nemusíte chodiť do kina či múzea. Stačí, ak navštívite tekovskú obec Jur nad Hronom a jej originálny jurský park. Socha dinosaura, veľká 5 metrov, sa stala dominantou nielen parku, ale aj celej obce. Pri pohľade späť vidíme, okrem ďalších dvoch kostolov, aj kostol svätého Juraja, podľa ktorého dostala obec meno. Pred nami sa už blížia obydlia obce Šarovce. Obec má bohatú históriu. V časoch, keď na našom území bojovali Rímania proti Germánom, cisár Marcus Aurelius písal svoje filozofické dielo Hovorí k sebe samému. Je v ňom poznámka, písané v krajine Kvádov nad Granuou. Je to najstaršie známe literárne dielo, ktoré vzniklo na území dnešného Slovenska. Na základe tejto udalosti bola v Šarovciach odhalená busta tohto vojvodcu a filozofa. Pohľadom do histórie sa pomaly končí 7. časť 360-stupňovej videomapy Príbeh Hrona. Potom, ako sa vody jeho ľavostranného prítoku, riečky Sikenice, spoja s jeho vodami, v 8. záverečnú časť začneme v meste pôsobenia Franca Schuberta a Franca Zachera v Želiezovciach.